voláš? Jaň. A už ideš do školy? Hej. A už je kedy? V jeseni, hej? A tešíš sa? A teraz chodíš do školky? A ako sa ti páči táto škola? A čo je tu pekné? Tá všetko. Všetko? A učiteľky? Tiež. Krásne, toto všetko. No ako sa ti páči v škole? Dobre. Hej, budeš tu chcieť chodiť? Áno. Už sa tešíš? A čo sa ti tu páči? Lavice. Lavice? No. A učiteľky aké sú? Dobre. Hej, no super. A ako sa voláš? Ako sa voláš? Ľubko. Ľubko? Ďakujem, Ľubko. Оставь лукошку. A ty si povedal, že ty vieš aj písať. No napíš nám svoje meno tu, keď vieš krásne písať. Tak, no, tak to je úžasné. Máme tu chlapca, ktorý vie písať. No neviem, či ja budem mať prácu, keď ty už vieš písať. Daniel. Daniel, krásne. Kto ťa to naučil? Mamka. Ukáž mi, čo to máš? Ukáž? Jej, krásne. No teda, jaký krásny šašo. No a čo, dievčatá, zobrali vás do školy? Pôjdete do školy? Hej, a tešíte sa? Tam ide som skôr. Nie, dobre. Tak zredieš ja. Nie? A toto tu bolo, nie? A ako sa voláš? Krásne. Povedz, ako sa voláš. Povedz pekne meno. Povedz. Hovor s pani učiteľkou. Mám tam. Šimon Tomka. A chystáš sa do školy? Tešíš sa? A čo sa ti tu páči najviac? No, čo sa ti páči? Čo sa ti páči na škole? Škola. Celá škola? Budova? Že je taká veľká? Či tá chodba veľká naša? Aj. Či pani učiteľka? Aj. Aj.